Ale tento mobil to má. 1000 giga, dávaj. Ja som tiež kúkala, čo to je, ale... No áno, 1000 gigabajtov je 1 tera. Tak je. No 3 tera. Tam nepísali 3 tera. Nepísali 3 tera, ale písali 3 tera aj plnené péra. No, oni mi hovorili, že tento telefón má pamäť 3 tera, ak tomu dostanete 3 plnené péra. Každý nebázi. Takže trojka nebude? Hej. Prečo si ich nezobral, že nechceš pera, že máš dosť pera? Zobrala som ich, mám doma. Á, dobre. 3 plnené péra. Plniace? Sú plniace. A guľovačkové. On sa kazí ten dotykový displej. Ja tak zavolaj. Ale hlavne to žere strašne veľa baterky. Co si si? Nedvíha. Nedvíha zase. Hlavne je nahejbaný alebo skúrený. Nedvíha. Pošleme SMS-ku. On sa furt sere ten displej, vôbec nevidím, čo píše. Mne logo tam ukazuje tie 3 kosti. A iné, vôbec nevidím písmena, nič, ty kokos, vôbec sa nedá. Tak vyskúšaj ty. Máš aj poťah. Mám aj poťah. Aj kamera je tam. 300 pixelov. Čo je, čo sa smeješ? Čo je, čo sa deje? Ale čo je, prečo? Ale čo je? Odfotím ťa. Daj si takú zvony. To mám vibračné. No, pozri sa. Dobre, to. Lebo ten displej ti hovorím. Ale ináč dobre fotky to robí.